ale deti, vy už ste si ju vypočuli a tak by ste nám teraz mohli zatelefonovať, vybrať si nejakú peknú pesničku. Čo poviete? Haló, kto je tam? Tak haló, máme niekoho na linke? Tu je Mirko. Ale Mirko, už voláš veľmi často. Daj mi svoju mamičku, je doma? Áno. Aj nemôžem ti ju dať telefónu. Tak mi daj ocka. Ten nie je doma. Áno. No tak mi ho daj. Nemôžem. Hej, Mirko, ty tu niečo hráš. Tak je ešte niekto u vás doma? Áno. Policajti. O, ty nie, niekto z rodiny. Potom sú tu že požiarníci a záchranka. O, preboha. A čo sa stalo? Čo u vás robí toľko ľudí? Hľadajú ma. Že ty si čosi vyparatil. Ukladol som očkoj peňaženku aj s dokladmi a schoval som sa. Oh, Mirko, to ťa musel ocko strašne nahnevať. Áno. Utopil Mašku. Ale to od ocka nebolo pekné, naozaj nie. Nebolo, pretože mi slúbil, že to môžem urobiť sám. No tak už neplač, Mirko. Určite máš aj niečo veselé. Áno. No. Mal som u zubára. Skvelé. Tak tomuto ty hovoríš veselé, že u zubára. Čo ti robil? Pán doktor mi vytrhol jeden zub a ja som mu vykopol tri. A nehneval sa pán doktor? Nie, lebo mamička ho upokojila. Ozaj, ako sa má mamička? Si sa budeme sťahovať, lebo mamička si je v našom byte otvoriť salón. Módny. Bude predávať šaty? No, skôr mám pocit, že tých šiatúra nebude. Tak, aký to potom bude salón? Neviem, ale mamička bude pracovať v nejakom tíme. V tíme? Áno, lebo sa to bude volať Intim salón. Držíme teda palce, mamička. Ty sa kam budeš sťahovať, Mirko? Na ulicu 29. augusta. O, Pane Bože, to ťa mamička 29. augusta len tak vyhodí na ulicu? Ale nie, na ulicu 29. augusta ti tu paňala. Bože, u vás bude vždy veselo. Tak kým ťa teda nenajdu, rýchlo nejakú básničku. A potom ti niečo pekné zahráme. Dobre. No, tak počúvaj. Včera prudko fúkal vetrík, so žltou mi zrazu svetlík. Keď sa žltý fiačik vzal, až som sa očikal.